Finalista číslo 10, Ginko mladej grófky. Zaujímavý je predovšetkým príbeh vzniku celého parku, v ktorom sa nachádza viacero zaujímavých stromov. Samotný park v anglickom štýle založila mladá grófka Maria Franciska von und zu Firmian, manželka baróna Karla Kufnera. Franciska bola katolíčka a sobášom so Židom v roku 1884 do značnej miery pretrhla kontakty so svojou rodinou. Barón sa jej túto stratu snažil vynahradiť a splnil jej každé želanie. Grófka veľmi túžila vytvoriť pri kaštieli park, ktorý by jej pripomínal rodné Taliansko. Manžel, bohatý cukrovarník, neľutoval žiadnu námahu ani financie a podľa vlastného návrhu Francisky nakúpil a dal vysadiť vzácne dreviny, medzi nimi i jej obľúbený strom Ginko dvojlaločné, o ktoré sa mladá manželka vzorne starala. A zdá aj preto, že prvých 60 rokov rástol strom v priam ideálnych podmienkach a bol vzorne ošetrovaný, dorástol do impozantných rozmerov, ktoré mu dnes zaručujú obdiv návštevníkov parku.